Košice získali miesto v sieti kreatívnych miest UNESCO. A teraz dovolte, aby som privítala Michala Hladkého, riaditeľa neziskovej organizácie Creative Industry Network. Ak som to teda správne. Creative Industry Košice. Dobrý tak, večer. Tak, zdravím vás. Dobrý večer. No už tak, komu napadlo prihlásiť Košice do takejto súťaže alebo do takejto, takéhoto projektu a kedy? No, bolo to ešte v roku 2012-2013, keď sme dávali dokopy masterplan pre kreatívnu ekonomiku a tam vlastne sme videli ten trend alebo tendenciu rozvoja. Jednak Európske hlavné mesto kultúry prinieslo množstvo projektov a rozvoj v oblasti kultúry a nazvime to, že kreatívneho priemyslu. Ale zároveň od roku 2007 sa veľmi silne rozvíja IT sektor, čo môžeme vidieť, že mali 1000 zamestnancov, dnes je to 10 000 plus. Tak vlastne už ako keby v tom strategickom dokumente sme si povedali, že bolo by dobré po roku 2013 zamerať sa opäť na nejaký cieľ a tento cieľ bol stať sa členom UNESCO Creative City v oblasti Media Art, lebo Media Art, ako vieme, teda spája umenie alebo kreatívne disciplíny s digitálnymi technológiami, takže pre mesto strategicky a pre nás tiež je to o tom prepojení vlastne kultúry, kreatívy a umenia s digitálnymi technológiami. A aké projekty už boli v rámci možno tejto myšlienky zrealizované? Tak samozrejme pre ľudí najhmatateľnejším alebo najtypickejším projektom alebo tým, kde to môžu najskôr vidieť, je Biela noc. Uh-huh. Tie projekty samozrejme, oni vznikli prirodzene, ale veľmi dobre pasujú do formátu alebo do toho, čo vlastne tá prihláška potrebovala. A neviem, vznikla galéria Dig Gallery, ktorá je ako keby jedinou medial artovou galériou na Slovensku. A vznikli, minulý rok sme urobili pilotne Ardentech Days, takže snažíme sa do veľkej miery aj takýmito aktivitami ako keby prispievať k propagácii a media artu. Pravdepodobne sa podarilo, lebo pomedzi 63-5 miest sa podarilo? Tých miest tam určite bolo viacej, čo podávali prihlášky. UNESCO trochu zmenilo systém, ako prijíma mesta, že teraz je to už iba každé 2 roky otvárajú výzvu a prijímajú v 7 oblastiach a jednou zo 7 oblastí je aj MediArt. Tento rok prijali 64, myslím, miest a v MediArte to bolo 5. Hej, čiže tam Media Art je najúžší, ako keby najúžšia disciplína z toho, čo má UNESCO v networku. OK, Košice sa nachádzajú v sieti kreatívnych miest UNESCO, ale aký to má význam pre Košice? Jednak je to vizibilita, hej, že ten titul UNESCO alebo to členstvo v sieti prináša mestu vizibilitu už nie na európskej úrovni, ale už aj na globálnej úrovni, keďže UNESCO je globálna organizácia. A prináša nám to možnosti spolupráce zase už nielen na európskej, ale na globálnej úrovni. A pre tvorivých ľudí alebo pre ľudí, ktorí tu robia aktivity, je to jednak možnosť presadiť sa vonku a jednak možnosť spolupracovať na projektoch, ktoré budú medzinárodné vlastne. A už to otvára možnosti ďalšie. Áno. Jednak to otvára možnosti a samozrejme tá prihláška priniesla niekoľko plánovaných aktivít. Za všetky spomeniem, že vieme, že sa chystá vytvorenie kreatívneho centra pod vedením KSK, kde sa ho snažíme ako keby formovať tak, aby Media Art tam tvoril dôležitú súčasť. Čiže vznikne ako keby reprezentatívny fyzický priestor. Teda veríme, že sa to podarí, že Ministerstvo kultúry čoskoro otvorí výzvu. A ďalej, v tej oblasti, ktorú, lebo UNESCO žiadalo ako keby v dvoch oblastiach projekty, ktoré sú na najbližšie 4 roky. Jedna oblasť bola tá, ktorá, čo navrhujeme pre mesto ako také. A druhá oblasť bola, čo navrhujeme, alebo čo mesto prinesie sieti. Čiže v tej oblasti, že čo prinesieme sieti, chceme vytvoriť niečo ako awards, cenu pre media artistov alebo pre media umelcov z celého sveta s tým, že vlastne pomôžeme zviditeľniť sieť a zároveň tie diela alebo ten ceremoniál alebo to odovzdávanie by sa dialo v Košiciach. Počkaj, cenu, akože nejakú veľkú cenu? Veľkú cenu. Nie, tak ako si to predstavme, že Oscar alebo Oscar Čepan napríklad. Áno.
A takže v rámci budúcich projektov toto je jeden z nich, ale viem, že chystáte viacero. Áno. Chystáme aj pre Košičanov niečo, čo môže byť zaujímavé a snáď to vyjde mestská hra. Keď si to predstavíme, je to na digitálnej platforme možnosť jednak niečo hrať a ako keby dostať prístup ku službám, informáciám, komunikovať a tak ďalej. Môžu sa bežní občania do tohto projektu nejak zapojiť? No určite sa môžu. Uvidíme, v ktorých momentoch a v ktorých častiach. Zatiaľ my uvidíme prvým takou možnosťou zapojenia je zúčastniť sa festivalu Ardentech Days, ktorý bude od 22. novembra. Alebo prísť si pozrieť, teda je to veľmi dobrá ukážka, že ak chceme pochopiť, že o čom sa bavíme, o mediárte, tak 24. novembra chystáme konferenciu Ardentech Conference, kde prídu ľudia, ktorí v mediárte pracujú alebo ktorí pracujú medzi disciplínami umením a digitálne technológie, takže ja by som tak nejak skompletizovala tú pozvánku, aby bolo jasné, to bude v slovenčine, v angličtine? Bude to v angličtine celé, ale bude simultálne tlmočenie, takže aj tí, čo nerozumejú anglicky alebo nie sú si veľmi istí, takže to je inak úžasná výzva a úžasná pomoc možno pre školy, ktoré sa zaoberajú práve. No určite áno. Pre študentov je to výborná príležitosť. Klobúk dole. Takže ďakujeme veľmi pekne za nápad. Ďakujeme teda aj za to, že sa uchytilo, nebyť nápadu a nebyť prihláške, tak by sa to asi neuchytilo. Takže ďakujem veľmi pekne. Bol to pán Michal Hladký, riaditeľ neziskovej organizácie Creative Industry Košice. Ďakujem veľmi pekne.